6 najlepších dvojčlenných tímov z celého Slovenska sa stretlo na strednej odbornej škole stavebnej na nábreží Mládeže v Nitre. Nechýbal ani zástupca odborného garanta v finále súťaže Skills Slovakia v odbore Murár. Bez spolupráce medzi zamestnávateľmi a školami a pedagogickými zamestnancami a odborníkmi z praxe to nepôjde, takže si myslím, že v poslednom období vidíme ten trend, že stavovské a profesijné organizácie a zamestnávateľia sa veľmi úzko implementujú do vzdelávacieho procesu cez štátne vzdelávacie programy, cez školské vzdelávacie programy. Na celoštátnej súťaži sa predstavili najlepší z najlepších, ktorí prezentovali široké portfólio prác. Vymurovať teda jednotlivé fragmenty buď z murovacieho materiálu, tehal alebo stvárnic a potom museli urobiť omietku, respektíve aj obklady. Bolo to pre nich náročné, ale ani sme nepostrehli ten rozdiel, lebo naozaj sú veľmi chalani šikovní. Tí majstri pripravili tých súťažiacich veľmi dobre, lebo bol som sa pozrieť, naozaj úžasné, niekedy som nevidel vôbec rozdiely medzi tými vecami. Je vidět, že rok od roku se ta kvalita pomaličku zvedá, že jsou mezi něma i uční, kteří mají o to řemeslo zájem, takže si myslím, že pro to budoucno můžeme být klidní. Hodnotiaca komisia mala náročnú úlohu pri určení výsledného poradia súťažných tímov. Rozdiel niekde robil pol bodu, takže bolo to naozaj tento rok veľmi náročné. Firma Helus sa rozhodla vytvoriť svoje špeciálne poradie a oceniť v akejsi podsúťaži tie najlepšie dvojice z jej pohľadu. Chceme podporovat ty mladé učně, aby se naučili to svoje řemeslo dobře. A to je jedna z těch motivací, kdy právě těma cenama je dokážeme k tomu nějakým spôsobom prispieť. No ale poďme na celkové hodnotenie a výsledky súťaže Skills Slovakia v odbore Murár. Na 3. mieste sa umiestnila dvojica zo strednej odbornej školy technickej z Košíc. Druhé miesto si vybojoval tím strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej z Krásna nad Kysucou. No a prvenstvo zostalo na pôde organizátorskej strednej odbornej školy stavebnej v Nitre. Michal a Nikolas sú stálicami školských murárskych súťaží. Pre mňa to je 8. súťaž, akože už mám toho viac menej aj dosť, ale vždy je niečo nové, čo treba urobiť a nikdy ma to zatiaľ ešte neprestalo baviť. Druhá pre mňa a zatiaľ to je také, že sú tu aj súperi pre mňa, ale je to zatiaľ dobre. Pre mňa to nebolo nič nové, lebo toto sú tehly, ktorými ja pracujem viac menej stále, či už je to Itong, Poroterm alebo Helus, ale nejako ako pripravovali sme sa, či už obklad sme si skúšali rezať, skúšali sme si lepiť tie tehly aj vonku, čo sa pripravené fragmenty, na tých sme si to trénovali, takže boli sme pripravení na tú súťaž. Sú to chlapci, ktorí sú veľmi úspešní a ja som veľmi rada, že sa im takto darí propagovať to svoje remeslo, ale hlavne to, že teda vedia využiť tie teoretické vedomosti aj tie praktické zručnosti, ktoré sa v škole naučia. Vedia ich použiť v reále, aj v súťaži, kedy to napätie je možno troška väčšie, aj to, že musia sa sústrediť, aby vedeli teda urobiť to, čo je potrebné, aby boli umiestnení. Podľa slov riaditeľky víťaznej školy jej súťažiaci sa remeslom murár bavia aj mimo vyučovania a sociálne siete zaplňajú vtipnými videami, ktorými ho propagujú. Tieto deti sú možno troška inak talentované ako deti, ktoré sa nachádzajú na gymnáziách alebo priemyslovkách. Sú to chlapci, ktoré majú zručnosť a chceme ukázať teda v spoločnosti, že je to talent. Že aj toto sú talentované deti, ktoré treba mať v pozornosti a teda myslím si, že patrí im aj patričná podpora, aj taká morálna podpora týchto žiakov. V tomto smere zohráva dôležitú úlohu aj zriaďovateľ školy, Nitriansky samosprávny kraj. Oceňuje žiakov, ktorí sa zúčastňujú rôznych súťaží a nie sú to len olympiády alebo nejaké všeobecné teda súťaže so všeobecným zameraním, ale sú to aj odborné súťaže, kde teda vyjadrujú podporu žiakom, ktorí sú práve zruční. Hlavným cieľom 8. ročníka celoštátnej súťaže Skills Slovakia v odbore Murár bola popularizácia stavebných odborov a upozornenie na nedostatok odborníkov v stavebníctve. Vyhlasovateľ súťaže Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže spolu s partnermi ho budú naplňať aj pri ďalších prezentáciách šikovných žiakov.